Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. Ktorý pes je váš? Môžeme si to vypočuť. Hangi köpek sizin? Sorun nedir? Soru je otázka. Aká je otázka? Onun soruları, lütfen. Jej otázky, prosím. Nekadar znamená koľko. Táto otázka sa používa pri tom, keď chceme zistiť cenu niečoho, alebo pri nepočítateľných podstatných menách. Tu vám môže pomôcť znalosť angličtiny. Keď sú nepočítateľné, tak je otázka how much, nekadar. A keď sú počítateľné, tak je kačtane, how many. Len problém je v tom, že v rôznych jazykoch sú rôzne slova počítateľné a nepočítateľné. Napríklad v angličtine slovo chlieb je počítateľné, v turčine je počítateľné. Toto by sa mohlo použiť pri otázke, že koľko mlieka. Mlieko je v turčine nepočítateľné, alebo čas. Benim cevabım hayır. Moja odpoveď je nie. Otázka je cevap. Keď urobíme z toho privlastňovanie, tak máme benim cevabim hayır. Takže moja, neviem, čo som povedal dobre, cevap je odpoveď, otázka je soru. Takže moja odpoveď je nie. Cevap, cevabim. Odpoveď. Hangisi senin? Ktorá je tvoja? Kaç tane? No a tu máme to, čo som hovoril pred chvíľou. Nekadar je how much a kaç tane je how many. To používame pri počítateľných podstatných menách. Tane je akože jednotka, kúsok. Koľko kúskov máme? Tak to môžeme položiť. Koľko kúskov? Senin sorunun bir cevabı yok. No toto je najťažšia vec zatiaľ v tejto téme. Tak najskôr najskôr tvoja otázka. Senin sorun. Otázka je soru. Privlastňovanie sorun. Senin sorun. Odpoveď. Cevap. No a teraz musíme dať dokopy tú tvoju otázku s odpoveďou. No a na to použijeme tú genitívnu konštrukciu. Odpoveď na tvoju otázku. Tvoje otázky, odpoveď. Takže vlastník je tvoja otázka a tu musíme dať do genitívu pomocou koncovky un. Takže senin sorunun a to, čo vlastní, tú odpoveď, tu musíme dať do privlastňovacieho tvaru cevap, cevapi, spoluvlastková mutácia, koncovka i. Tvoje otázky, odpoveď neexistuje. To znamená, tvoja otázka nemá odpoveď. Tvoja otázka nemá odpoveď. Ja nemám odpoveď. Moja odpoveď neexistuje. Benim bir cevabim yok. Je tam ešte aj ten neurčitý člen.
koľko. Koľko pri cene, alebo koľko pri nepočítateľných podstatných menách. Ne. Ne. Kadar. Kadar. Tvoja otázka nemá odpoveď. Môžeme si to zopakovať, to sme už mali. Obyčajná tvoja otázka by bola senin. Senin. Sorun. Lenže my potrebujeme genitívnu konštrukciu, aby sme spojili tvoju otázku s odpoveďou, pretože si to môžeme dať pseudo slovenský. Odpoveď na tvoju otázku alebo tvojej otázky odpoveď neexistuje. A ten genitív vyjadríme pomocou koncovky un. Takže soru otázka, sorun tvoja otázka a genitív sorunun. No a teraz to, čo vlastní tá tvoja otázka, to bude privlastňovanie bir. Odpoveď čevap a privlastňovanie koncovka i, pridávame samolásku za spolulásku, takže čevap sa zmení na čevap džavabi. Senin sorun bir džavabi a neexistuje jok. Jok. Perfektne.